Môj brat si myslel, že konečne dosiahol pýchu rodiny a tak pozval všetkých na svoju promóciu, len mňa vynechal. Keď som sa ho spýtala, prečo, bez váhania povedal, že tam nechce hanbu. Mama s ním súhlasila, ani sa na mňa nepozrela a otec len pokrčil plecami, ako by ho to vôbec nezaujímalo. Nehádala som sa, nevysvetľovala som, jednoducho som mlčala a nechala ich veriť v akýkoľvek príbeh, ktorý im bol pohodlný. O 2 týždne neskôr brat vošiel na pohovor, ktorý mal zmeniť jeho život. Bol sebavedomý, presvedčený a úplne nepripravený na to, čo malo prísť. Ja som už sedela v miestnosti. Manažérka ľudských zdrojov sa usmiala, otočila sa k nemu a povedala, predtým, než začneme, predstavujem vám našu generálnu riaditeľku, otočil sa a v tom okamihu sa všetko, čo si o mne myslel, rozpadlo na kusy. Všetko sa to začalo správou, ktorú som nemala vidieť. Na obrazovke mi bliklo upozornenie, zatiaľ čo som čakala v rade na kávu. Z nudy som sa konečne pozrela do rodinnej skupinovej konverzácie. Konečný zoznam na Evanovú promóciu, prosím, potvrďte účasť, správa nebola určená pre mňa. Bez rozmýšľania som prechádzala menami bratranci, tety, strýkovia, dokonca aj babka, ktorá sa za posledných 6 mesiacov nevybrala z domu okrem návštev v nemocnici. Bola na zozname. Ja nie. Nie preklep, nie omyl, jednoducho som tam nebola. Na správu som sa pozerala dlhšie, než bolo vhodné. Moje meno nebolo zabudnuté, ale bolo úmyselne vylúčené. Napísala som, bola som vynechaná naschvál, Evan mi takmer okamžite odpovedal, áno. Nemyslel som si, že by si chcela prísť, cítila som ten známy ťarchu za jeho slovami, ako by mu na tom nezáležalo, či ma to zraní. Prečo? A potom prišla pravda, na mojej oslave nechcem hanbu rodiny. Nebolelo to tak, ako si pravdepodobne myslel, že to bude. Pôsobilo to ako naučené, ako by to už povedal predtým, možno mame, možno aj otcovi, možno v tej istej konverzácii. Predstavila som si ich tváre, keď to povedal. Mama súhlasne prikývla, okuliare na nose, sotva sa na mňa pozrela. Otec len pokrčil plecami, ako by to pre neho nebolo nové, ako by nechcel zaujímať stranu, no vždy ako si skončil na tej istej. V ten večer som vošla do kuchyne, telefón stále v ruke, správa stále žiarila na obrazovke. Mama lúpala mrkvy, ako by sa nič nestalo, otec polospal pred televízorom. Pozrela som sa na zoznam hostí a povedala som pokojne, je to Evanov deň, môže pozvať, koho chce, a ty si súhlasila, napokon sa na mňa pozrela. Nerob z toho niečo väčšie, než to je. Tvrdou prácou si to zaslúžil, neber mu to, otec ani sa nepozrel od televízora, zamrmlal, niektorí ľudia sa do týchto chvíľ nehodia, nechaj to tak, Violet. Vtedy som si uvedomila, čo naozaj hovorili. Bolo to pre nich jednoduchšie ma vylúčiť, než sa vysporiadať s tým, čo som v nich vyvolávala. Už som nebola ich dcéra, bola som komplikáciou. Neodpovedala som, neplakala som, nežiadala som ich, aby to prehodnotili. Jednoducho som sa otočila, odišla a zatvorila dvere za sebou. Tú noc sa skupinová konverzácia rozžiarila konverzáciami, ktorých som sa nezúčastnila. Niekto navrhol, že prinesie dezert, niekto iný. Môj pohľad na Evanovú čiapku, otočenú dozadu, mi vyčaril úsmev na tvári. Smiech a prúdy emotikonov sa mísili s niečím, čo som nebola mala vidieť. Len sa uisti, že sa neukáže, vieš, aká je, preniklo mi do uší. Evan na to len odvetil, ver mi, vie, čo robí. Ich predpoklad, že sa odtiaľ otiahne, bol presne to, čo chceli. Moje mlčanie im vyhovovalo, stala som sa obetným baránkom, ktorý im dal ilúziu čistoty. Už dávno som sa naučila, že hádanie nezmení názory, nie v tejto domácnosti, nie s nimi. Nikdy som ich nepresvedčila, že tam patrím, a nemala som v úmysle prepisovať príbeh, ktorý si už dávno zvolili za pravdu. Tak som mlčala, ale pozorovala som, počúvala a pamätala si. Zatiaľ čo oni plánovali Evanov veľký deň, ja som mala prácu. Nie, že by sa niekedy pýtali, čo robím. Moja kariéra sa stala nepríjemnou témou, ktorej sa vyhýbali ako politike pri večeri.
Prestala som ponúkať podrobnosti, oni prestali predstierať záujem. Ale ten týždeň som mala dôležité stretnutia, na ktoré som sa musela pripraviť. Vo štvrtok sa na mojom stole objavilo meno, ktoré bolo príliš známe, Evan Thompson, naplánovaný na výberové pohovory na vysokú pozíciu v spoločnosti, o ktorej sa chválil už mesiace. Zastavila som sa nad jeho životopisom dlhšie, než bolo vhodné, potom som ho odovzdala asistentovi so slovami: naplánuj ho na piatok ráno, zúčastním sa na stretnutí. Piatok prišiel rýchlejšie, ako som čakala. Evan dorazil skôr, jeho hlas sa ozýval pred konferenčnou miestnosťou, ako sa žartovne rozprával s recepčnou, žiariac tým svojím sebavedomým šarmom, ktorý mu vždy prinášal pochvaly. Stála som za matným sklom dverí, keď do miestnosti vošiel manažér ľudských zdrojov. Rýchlo mi prikývol a otočil sa k Evanovi. Predtým, než začneme, rád by som ti predstavil našu generálnu riaditeľku. Evanova úsmev okamžite zmizol, farba mu z tváre vyprchala. Otvoril ústa možno, aby niečo povedal, možno, aby sa zasmial, ale z jeho hrdla sa neozval ani zvuk. Pozrela som mu do očí, nechala som ho vidieť všetko, čo som nemohla povedať. V tej chvíli som vedela, že nie som súčasťou ich života, nie na tom pohovore, nie pri tom stole, nie na tom zozname hostí. Žiadny hnev, žiadna horkosť, len nezvratná pravda. A v jeho očiach som videla, ako sa jeho predstavy o mne hrautia. Všetko, čo si o mne myslel, všetky príbehy, ktorými sa snažil stať hrdinom, sa rozpadli na kusy. Mysleli si, že ma vynechaním udržia veci jednoduché, netušili, že sa chystám vstúpiť do jedinej miestnosti, kde ticho konečne znamenalo niečo. Prvýkrát si pamätám, že som bola požiadaná, aby som ustúpila pre pokoj, keď som mala 12. Stála som v preplnenej obývačke, ktorá voňala po jedle a leštidle na nábytok. Rodinné stretnutie, ktoré malo byť teplé, ale vždy ma nútilo cítiť sa, ako by som bola na obťaž. Oslavovali sme niečo malého, výročie, povýšenie, na tom ani nezáležalo. Môj brat práve vylial nápoj na koberec. Nebol to veľký únik, len dosť na to, aby zafarbili látku a na chvíľu spôsobili napätie. Teta sa zasmiala, mama sa rozbehla pre papierové utierky, otec len mávol rukou, ako by to bola maličkosť. Potom sa niekto pozrel na mňa, stojac trochu príliš potichu. Violet stála vo dverách a s pohľadom na mňa povedala: môžeš sa pohnúť, zavadziaš mu. Spomenula som si, ako som sa automaticky stiahla dozadu, hoci som sa nedotkla ničoho a bola som ďaleko od fľaku, ktorý sa objavil na zemi. Nikto si toho nevšimol, a tak sme pokračovali v noci, ktorá sa zdala taká pokojná, takmer slušná. A presne to bolo to, čo mi na tom všetkom prekážalo. Nikto nezvýšil hlas, nikto nebol krutý. Všetko dávalo zmysel, pokiaľ ste sa na to pozreli z diaľky. Takto to vždy začínalo. S pribúdajúcimi rokmi sa jazyk, ktorým sme hovorili, stal známy, skoro upokojujúci vo svojej predvídateľnosti. Si zrelšia, hovorila moja mama, keď sa môj brat nahneval a niekto musel ustúpiť. Chápeš, že, dodal môj otec, už na poli mimo konverzácie. Nerob to ťažším, než to musí byť, hovorili to s úsmevmi a tónom, ktorý naznačoval dôveru, ako by mi dávali niečo, namiesto toho, aby mi to brali. Byť tým väčším znelo ako pochvala, keď som bola mladšia. Trvalo mi dlho, kým som si uvedomila, že to bola len ďalšia forma, ako ma požiadať, aby som zmizla. Každý konflikt mal riešenie, ktoré vyzeralo rovnako. Ja som sa prispôsobila, čakala som a prehltnula všetky svoje pocity, aby sa nikto iný nemusel cítiť nepríjemne. Môj brat sa naučil, že ak sa dostatočne snaží, niekto ho vždy ochráni pred pádom. Ja som sa naučila, že ak neurobím hluk, miestnosť zostane pokojnejšia. Obaja sme boli odmenení za naše úlohy, len rôznymi spôsobmi. Keď sa brat pomýlil, vždy bola nejaká výhovorka, bol pod stresom, mal tlak, nemyslel to tak. Keď som ja neurobila vôbec nič, problém sa aj tak objavil a ako si mi patril. Ak sa atmosféra zmenila, bolo to preto, že ja som nebola vo svojej koži. Ak bol niekto podráždený, bolo to preto, že som sa správala divne.
Už v ranom veku som sa naučila, že emócie nepotrebovali dôkazy, len potrebovali smerovanie a to moje bolo vždy pohodlné. Nikto ma nikdy neposadil a nepovedal mi, toto sa deje, neboli rodinné porady, žiadne dramatické vyhlásenia. Bolo tu len tiché konsenzus, ktorý sa okolo mňa vytvoril ako hmla, dostatočne hustá na to, aby som ju cítila, ale dostatočne jemná na to, aby som na ňu nemohla ukázať bez obvinenia, že si to iba vymýšľam. Favoritizmus nebol hlučný, bol efektívny. Tak som sa prispôsobila. Neodchádzala som z rodiny, nebúrila som sa, ani som sa nerozčuľovala a nepretrhla vzťahy. Jednoducho som sa stala menšou. Menej som hovorila na večeriach, prichádzala som neskôr a odchádzala skôr. Zdieľala som menej detailov, nie preto, že by som niečo skrývala, ale preto, že nikto sa nikdy nezdalo byť zaujímaný o ich počúvanie. Naučila som sa, ktoré témy vyvolávajú prázdne pohľady a ktoré spôsobujú zdvorilý nepohodlie, a prestala som ich spomínať. Usmievala som sa v správnych chvíľach, smiala som sa, keď bolo treba. Robila som sa príjemnou na okolie a odmena bola okamžitá, dom bol pokojnejší, keď som menej hovorila. Napätie opadlo, keď som nežiadala o nič. Moji rodičia si na to zvykli, vďační bez toho, aby to niekedy povedali. A časom si nikto ani nevšimol moju tichosť, stala sa základnou líniou, niečím, čo očakávali, ani si neuvedomujúc, že to očakávajú. Nakoniec moja mlčanlivosť začala znamenať veci, ktoré predtým nikdy neznamenala. Ona je v poriadku. Keď sa niekto spýtal mojej mamy, kde som, vždy hovorila, že ma veľmi nepotrebuje. Môj otec sa rád chválil, že som nezávislá, ako by to bola osobnostná črta, nie prežívací zručnosť. O mne hovorili, ako by som bola úplne sebestačná, ako keby moja absencia potrieb ich zbavovala povinnosti zaujímať sa o mňa. Nikto sa nepýtal, či mi naozaj vyhovuje byť mimo rozhodovania, alebo či chcem viac priestoru, či menej. Ich interpretácia mojich tichých chvíľ bola znakom spokojnosti, mojej sily. Bolo to pre nich jednoduchšie, nemuseli sa pozerať na vzor, ktorý sa pred nimi formoval. Už som sa nesnažila len obetovať, bola som jemne, láskyplne vymazávaná s ich plnou dôverou, že toto je najlepšie usporiadanie pre všetkých. Jedného dňa, keď som konečne dosiahla bod zlomu, som sa rozhodla zmeniť tento stav. Už si presne nepamätám, čo to vyvolalo, len viem, že som bola unavená a slová sa mi vymkli skôr, než som ich stihla zastaviť. Nebolo to dramatické, nekričala som, len som povedala nie k niečomu, čo odo mňa očakávali. Keď sa ma začali pýtať, prečo som to povedala, miestnosť zamlkla, ako by sa vzduch zahustil. Mamin výraz sa napol, ocino si vzdychol, ako by som mu spôsobila nepríjemnosť, a brat sa zasmial, ostro a posmešne, vidíš, toto je to, o čom hovorím. Potom prišli rýchlo nálepky citlivá, ťažká, robíš veci nepríjemnými. Pozorovala som, ako sa im ramená uvoľnili, keď som nakoniec ustúpila. Úľava, ktorá zaplnila miestnosť, keď som sa vrátila na svoje miesto, bola hmatateľná. V tej chvíli som si uvedomila, že hovorenie o svojich potrebách nielenže nepomáhalo, ale naopak, situáciu zhoršovalo pre nich. A to znamenalo, že to vždy bude považované za moju vinu. Keď som dospela, moja úloha bola jasná. Bola som tá, ktorá polcovala trenie, aby sa nerozšírilo, tá, ktorá sa prispôsobila, aby iní nemuseli. Bolo to tak zakorenené, že som začala veriť, že to je len moja povaha tichá, nenáročná, jednoduchá. Hovorila som si, že to takto preferujem, že to udržuje pokoj. Ale po všetkom, čo sa stalo, po tom, čo som sledovala, ako rýchlo akceptovali verziu mňa, ktorá ospravedlňovala vylúčenie, som začala spätné pohľady na tie chvíle vidieť jasnejšie. Uvidela som vzor nie ako sériu izolovaných incidentov, ale ako systém, ktorý fungoval hladko roky. Nebola som nešťastná, bola som užitočná a užitočnosť v tejto rodine sa merala tým, ako málo priestoru zaberáte. Teraz, v tichu po výbuchu, som sa nepýtala, čo som urobila zle. Neprehrávala som si rozhovory a nehľadala lepšie formulácie. Skôr som si začala uvedomovať, ako zriedka sa niekto pýtal, čo chcem, kým som, alebo či potrebujem niečo iné.
Oni ma naozaj nepoznali, nie preto, že by som bola tajnostkárska, ale preto, že zvedavosť nikdy nebola súčasťou dohody. Mali verziu mňa, ktorá im vyhovovala, a s ňou sa spokojne držali. A poprvýkrát som pochopila, že im nič nedlžím. Nezodpovedala som im za opravu, za objasnenie, za uistenie alebo prepracovaný príbeh, ktorý by ich robil pohodlnejšími. Môžem ich nechať veriť čomukoľvek, čo chcú. V tichu som sa snažila nájsť silu, nie ako obetu, ale ako voľbu. Kedysi som si myslela, že mlčať znamená udržiavať pokoj, ale teraz som začínala chápať, že to len ukazovalo, aký malý priestor som bola ochotná zobrať si pre seba. Všetko sa to začalo jedným hlasovým odkazom, ktorý som nemala počuť. Ráno som zavolala mame, zvykom, nie nádejou, ale ona sa neozvala. Bolo to ako pokúšať sa otvoriť dvere, o ktorých som vedela, že sú zamknuté. Po obede mi však zavolala späť, no signál sa preruší predtým, než som mohla zdvihnúť. O chvíľu neskôr sa na obrazovke objavila ikona hlasovej schránky. Bez rozmýšľania som na ňu klikla, očakávajúc niečo obyčajné, ako zavolaj mi späť, alebo nejaké novinky o operácii mojej tety Célie. Namiesto toho som počula jej hlas, jemný, známy, ale v najhoršom možnom zmysle. Rozprávala sa s niekým iným. Violet sa len stiahla, prestali sme sa snažiť, povedala. Nie je to osobné, nasledovala pauza a potom ďalší hlas, ľahší, možno pobavený. Moja teta zareagovala, myslela som, že ste si blízke, moja mama sa zasmiala, krátko a bezstarostne. Ona to so mnou myslí dobre, ale robí to napäté, vieš. Smiali sa, nie ostro, nie kruto, len ľahko, ako by komentovali dopravu alebo hlučného psa suseda. Stála som v kuchyni, ruka pevne držala telefón a upierala som zrak na posiatý stôl. Neprerušila som to, neprehrala som to znova, nezavolala som jej späť. Dni potom prešli ako hmla. Nebola to presne zlosť, skôr vnútorné znepokojenie, ako by niekto naklonil rám každého spomienky tak, že nič už nezostalo rovné. Náhle každá predchádzajúca konverzácia dostala nové titulky, zjavne som nebola len vzdialená, ale rozhodla som sa byť taká. Robila som veci ťažšie, nie tým, že by som niečo povedala, ale jednoducho svojou existenciou, ktorá už bola príliš. Nikto ma neobviňoval, a to bolo to, čo robilo situáciu takou účinnou. Žiadne dramatické scény, žiadne ostré slová, len malé úpravy, až sa príbeh posunul a ja som už nebola rozpoznateľná. Vybrala si svoju vlastnú cestu, počula som, ako povedal môj otec v ďalšom telefonáte, ktorý som nemala zachytiť. Vošla som do obývačky, aby som si vzala zložku a zamrzla som pri zvuku svojho mena. Neotlačili sme ju preč, povedal, len sa stala vzdialenou, sústredenou na svoju kariéru. Potom, ako by uzavrel myšlienku, ona bola vždy iná, vzdialená, nie nesprávna, nie zle zaobchádzaná, len preč. Spomínam si, že som mala 17, keď môj brat havaroval naše druhé auto potom, čo sa potajomky vrátil domov opitý. Na víkend dostal zákaz vychádzania, no pred Vianocami mu dali nové. Spomínam si, že som mala 19, keď som sa neskoro vrátila domov s priateľmi a zmeškala niekoľko hovorov. Moja mama stála na schodoch s plačom v očiach, rozprávala každému, kto by počúval, že sa o túto rodinu nestarám, že nás zatláčam do úzadia. Tento vzorec nebol nový, ale počuť ho nahlas zvonka, ako by som objavila, že som hrala v divadle, ktorého scenár napísal niekto iný. Môj brat neklamal, on len vyberal slová. Hovoril by, neviem, čo iné robiť, s pokrčením ramien a povzdychnutím. Ľudia doplňali zvyšok, si tak trpezlivá, hovorili, musí to byť ťažké mať takú sestru. V tichu sa schovávali slová, ktoré sa pomaly vkrádali do mojej mysle a menili to, kým som bola. Moji rodičia sa rozhodli niečo potvrdiť, niečo, čo som nikdy nebola, a ich presvedčenie sa stalo mojím náhľadom na svet. Ona je nezávislá, povedal môj otec s presvedčením, nepotrebuje nás ako Evan. Moja mama, vždy plná empatie, dodala, vieš, aká je, vždy zamyslená, vždy v sebe. Nikdy ma neohovárali,
ale ich slová ma formovali, až som sa postupne prestala cítiť ako ja. Časom som začala veriť, že to, čo hovorili, možno bola pravda. Možno som naozaj príliš veľká, premýšľala som. Možno som sa stiahla príliš rýchlo, možno som sa nesnažila dosť. Prehrabávala som sa starými správami, znova a znova čítala argumenty, snažiac sa nájsť niečo, čo by potvrdilo ich verziu môjho príbehu. A potom som objavila správu, ukrytú v starom chate so svojím bratom Lukasom, ktorú som roky neotvorila. Ona sa minulý rok rozčúlila, lebo ju nikto nepozval na oslavu narodenín otca, ale hovorili sme o tom pred ňou a ona nič nepovedala. Neviem, čo chce. Srdce mi spomalilo, keď som si spomenula na ten deň, keď som stála na dvore, zatiaľ čo Evan a moji rodičia sa smiali pri grille a diskutovali o tom, kto prinesie čo na večeru v piatok. Nehovorili to priamo, ale bolo jasné, kto sa zúčastní. Usmiala som sa a tvárila sa, že si to nevšímam. Piatočný deň prišiel a ja som sa rozhodla ísť, priniesla som fľašu vína. Nikto sa ma nepýtal, ako sa mám, nikto mi nenavrhol stoličku. Boli tam voľné miesta, ale žiadne pre mňa. Stála som s tanierom v jednej ruke, jedla som potichu. Keď som odišla skôr, nikto ma nesprevádzal. Nikdy som o tom nehovorila, ani raz. A teraz sa to ticho stalo dôkazom mojej nestability, mojej iracionality a odmietania zúčastniť sa. Vtedy sa všetko spojilo. Nebola som pochopená, bola som prepisovaná. Nezostali ma len ignorovať, nahradili ma verziou seba, ktorá ich robila milšími, trpezlivejšími a odpúšťajúcimi. A ja? Ja som bola komplikáciou, napätím, bremenom. Uvedomila som si, že táto verzia bola pre nich jednoduchšia, čistejšia, jednoduchšia. Nepýtala sa na otázky a nedržala zrkadlá. Na dlhú minútu som hľadela na svoj telefón, palec visel nad tlačidlom odpovede. Napísala som odpoveď, fakty, screenshoty, opravy. Predstavila som si konfrontáciu, odpor a odhaľovanie. Presne som vedela, ako to pôjde. To nie je to, čo sme mysleli, prehnane to vnímaš, prečo to znovu vytváraš. Nepočúvali by, aby zmenili názor, počúvali by, aby potvrdili to, čo už verili. Tak som mlčala, pretože v tom tichu bola zvláštna moc vybrať si, že neopravením niekoho verzie seba umožníte im žiť v pohodlí, ktoré si vytvorili, zatiaľ čo vy sa potichu vzdialite. Ale keď som to konečne uvidela, nemohla som to viac ignorovať. Nezostali ma len vylúčiť, nahradili ma. A teraz sa začali presviečať o verzii, ktorá nebola ani moja. Začalo to ako smiech, nie krutý, nie hlasný, len dostatočne prenikavý, aby narušil vzduch. Stála som pri stole s občerstvením na networkingovom stretnutí, kde bola káva zlá a úsmevy lepšie naštudované ako pokračovanie rozhovoru. Môj pohár bol poloprázdny, tenká káva viac gesto ako substancia. Sotva som počúvala Daniela, ktorý rozprával nejaký chaotický príbeh o dňoch vďaky vzdania, keď sa zastavil, stále sa smejúc. Bolo to jedno z tých večerov, keď sa smiech zdalo byť len maskou na niečo hlbšie. Zasmial sa a poznamenal, že som asi ten typ, ktorý na sviatky zmizne z rodiny. Jeho smiech znelo nenútene, ale ja som si bola vedomá podtextu. Usmiala som sa, no môj úsmev bol skôr reflexívny, akýsi zdvorilý placeholder. Ale potom som zacítila, ako jeho pohľad preletel k Rachel a vtedy som vedela, že to, čo sa deje, nie je len tak. Rachel sa na mňa ani nepozrela, len pomaly prikývla a siahla po svojom nápoji, ako by sa nič zlé nestalo. Vzduch v miestnosti sa trošku ochladil, nie dramaticky, ale dostatočne, aby som to pocítila. Neskôr tej noci, keď som sa chystala na odchod a hľadala stratenú nabíjačku, začula som Rachelin hlas na telefóne. Bol jasný, konverzačný, bez známok nervozity. Nie, ona je ostrá, vždy bola, len intenzívna, vieš, rodinné záležitosti a tam to bolo. Vstúpila som do ich zorného poľa a Rachelina úsmev sa objavil okamžite, dokonalý a automatický, až príliš hladký na to, aby bol pravdivý. Cestou domov som cítila niečo napäté medzi rebrami, nebolo to strach, ani hnev, len uznanie. Bolo to známe,
zdedené napätie, ktoré som kedysi pociťovala za zatvorenými dverami. Teraz som to nosila s blazerom a vysokými podpätkami, ako by to prešlo z intimity domova na verejnosť. V nasledujúcich týždňoch som sledovala, ako sa vzorce správania začínajú odhaľovať s nepríjemnou presnosťou. Spolupracovník, ktorý kedysi odpovedal na správy v priebehu minút, zrazu stíchol. Mladší manažér, ktorého som mentorskej pomoci, sa okolo mňa začal správať opatrne, ako by blízkosť bola riziková. Ja som sa nezmenila, ale ich pohľad sa zmenil. A potom, počas porady s klientom, niekto z komunikačného tímu ma predstavil so smiechom: nebojte sa, nie je taká strašidelná, ako hovoria. Izba sa zasmiala, aj ja, ale v tom momente som pocítila chladný pocit v hrudi. To bola už tretia verzia tejto vtipnej poznámky, ktorú som počula za 10 dní, a stále som nevedela, kto ju povedal prvý. Neboli to len slová, ale tón, známy a vyvážený, presne taký, aký používali moji rodičia, keď ma predstavovali hosťom. Ona je brilantná, ale sústredená, ale chladná. Má len veľa na mysli, neboli to urážky, ale upozornenia, jemné spôsoby, ako pripraviť ľudí na verziu mňa, s ktorou som nesúhlasila. Predbežné ospravedlnenie preto, čo malo prísť ďalej. A presne to ich robilo nebezpečnými. Týždeň na to som sa stretla s profesorom Aldenom, jedným z mála mentorov, ktorí sa ešte občas ozvali na kontrolu. Pri obede si položil vidličku a opýtal sa ma, ako by mimo záznam: je všetko v poriadku s tvojou rodinou? Počul som, že došlo k nejakému konfliktu, zasvietila som očami, odkiaľ to počul. On len pokrčil plecami. Vieš, ako to chodí, len sa ubezpečujem, že si v poriadku. Rodinné záležitosti majú spôsob, ako ťa prenasledovať, najmä v našich kruhoch, hoci to myslel s náležitou starostlivosťou, zasiahlo ma to ako rozsudok. Noc sa prehlbovala a ja som stála v kuchyni, hľadiac na svoj kalendár. Všimla som si zrušené pozvánky, jednoslovné odpovede, absenciu tepla v emailoch, ktoré kedysi pôsobili známo. Zmena nebola nápadná, bola tichá, jemná preklasifikácia z rešpektovanej na komplikovanú. Nič som nepovedala, ale ako si som sa už stala príbehom. Videla som svoje meno v preposielaných vláknech, už som nebola adresovaná ako osoba, ale ako výstraha. V týchto dňoch sa v kancelárii rozšírila znepokojujúca atmosféra. Hovorilo sa o mne, ale nešlo o pravdu, skôr o opakovanie fráz, ktoré sa vracali ako ozveny. Je intenzívna, má dobré úmysly, len sa zdá byť trochu uzavretá, takéto slová sa šírili, ako by sa stali súčasťou rodinnej legendy, kedykoľvek som vstúpila do miestnosti. Napadlo mi, že by som mohla zasiahnuť, zverejniť niečo, čo by to objasnilo, ale vedela som, ako by to dopadlo. Obvinili by ma z defensívnosti a nadmerného premýšľania, čím by som potvrdila presne ten obraz, ktorý o mne vykreslili. Rídza genialita týchto príbehov spočívala v tom, že nepotrebovali byť presné, stačilo, že sa zdali byť známe. Tak som sa rozhodla nebojovať s týmito správy, iba som pozorovala, ako sa dôsledky dostavili potichu. Partnerstvo, ktoré som budovala, sa začalo prehodnocovať, panel, ktorý som mala moderovať, bol prerozdelený bez akéhokoľvek vysvetlenia. Len sa na začiatku e-mailu objavilo, bohužiaľ. Nebola to však odmietnutie, skôr jemné odstránenie. Stále som bola vítaná, ale už som nebola nevyhnutná. Tentoraz som sa však nezľakla. Prešla som si, kto váhal predtým, než povedal moje meno, kto hovoril s istotou, ale bez kontextu, kto si požičal starý rodinný scenár a recitoval ho v nových miestnostiach, je geniálna, ale je skvelá, keď nie je. A potom sa niečo ticho zmenilo. Nie všetci tomu verili. Boli miestnosti, kde moja práca hovorila hlasnejšie než komentáre, kde výsledky znamenali viac než osobnosť, kde sa prečítal celý report, nie len poznámky pod čiarou. V týchto miestnostiach som nebola ťažká, bola som presná. Nebola som intenzívna, bola som konzistentná. Nebola som studená, bola som pripravená. Tieto miestnosti neboli postavené na šarme, ale na dôkazoch. To bola skutočná moc, nie tá hlučná, ale tá, ktorú nemohli šepkať preč.
Čím viac som sa do toho ponárala, tým viac som videla, že žiadna fáma nemohla zmazať výkon. S časom sa príbehy postavené na mäkkých lžích začínali pod tlakom tvrdej pravdy hrautiť. Tak som prestala opravovať verziu mňa, ktorú šírili. Iba som sa uistila, že sa nikdy nedostane do miestnosti predtým, než prídem. Pretože v tých miestach, kde som si už zaslúžila svoje meno, ich príbeh nemal šancu. O 7 hodín 43 minút ráno som už prešla 3 briefingy, označila 2 nezrovnalosti v zmluvách a schválila internú reorganizačnú správu, ktorá mala dopad na 42 zamestnancov v 2 oddeleniach. Nič z toho nebolo nezvyčajné, útorky boli takéto presné, husté, bez miesta na emocionálny šum. Pila som kávu, ktorá už hodinu vychladla, a prechádzala som ďalšiu položku na agende. Klient požiadal o prehodnotenie podmienok partnerstva, ktoré sme už takmer na doraz natiahli. Otvorila som dokument, upravila 2 klauzuly a napísala krátku odpoveď právnemu oddeleniu. Žiadne dramatizovanie, žiadne meškanie, rozhodnutia mali svoje termíny, skutočné následky. Takéto boli pravidlá. O 8 hodín 25 minút sa konferenčná miestnosť naplnila ako hodiny. Nebolo žiadne oznámenie, žiadna slávnosť, žiadne čakanie, kým prehovorím ako prvá. Vedeli, čo majú priniesť, vedeli, čo potrebujem. Väčšina z nich so mnou pracovala dostatočne dlho na to, aby dôverovali, že ticho znamená, že premýšľam, nie že váham. Nadine, naša vedúca operácií, sa na mňa raz pozrela počas prezerania čísel. Chceš si uchovať financovanie skupiny C, prikývla som. Na teraz, nechaj to na financie. V srdci rušného podniku, kde sa rozhodnutia rodili rýchlosťou blesku, sa po 3. kvartáli udiali zmeny, ktoré si vyžadovali jasný smer. Na porade, ktorá prebehla bez akýchkoľvek pochybností, sa všetci zúčastnení zameriavali na svoj cieľ. Ich dôvera v môj úsudok bola silná, a tak som vedela, že nemusím každých 10 minút vysvetľovať, čo sa deje. Po stretnutí som sa stretla s 2 vedúcimi tímu na chodbe, ktorí diskutovali o možnom kolapse dodávateľa. Zastavili sa, keď ma zbadali, nie zo zdvorilosti, ale z odhodlania. Máme sa otočiť teraz, alebo počkať, spýtal sa jeden z nich. Premýšľala som o tom len na sekundu. Čakali sme dostatočne dlho, postavme most ešte predtým, ako ním budeme musieť prejsť poslepo, odvetila som. Súhlasne prikývli a odkráčali preč, bez ďalších otázok. V týchto chodbách nebolo potrebné sa odvolávať na tituly, autorita sa tu vyjadrovala tichým, no silným spôsobom. Okolo 10 hodín 40 minút poslala HR balík na posúdenie pre stredne vysokú pozíciu. Otvorila som súbor s kandidátkou, rýchlo skontrolovala jej kvalifikácie, porovnala názory tímu a schválila ju. Bola pripravená už mesiace, len jej nadriadený bol príliš opatrný. Klikla som na odoslať a táto jedna voľba zmenila jej plat, rolu a pravdepodobne aj to, ako sa videla sama. Nikto mimo tejto budovy nikdy nevidel ťarchu, vlnu a stovky momentov za týždeň, kedy bola budúcnosť niekoho ukrytá v priečinku na mojej obrazovke, čakajúca na to, aby som ju posunula ďalej. Už ma to nepreťažovalo, ale nikdy som nezabudla na tú šírku. Okolo obeda mi prišla správa od mojej matky. Odkaz na recept nasledovaný slovami, myslela som na teba, toto si už roky neurobila, pamätáš, zostala som na chvíľu stáť, bez otázok, bez kontextu, len jemné zaklopanie na dvere, ktoré som už dávno zavrela. Neodpovedala som. O 12 hodín 8 minút mi Nadine poslala správu. Dodávateľ sa stiahol, museli sme sa znova zorganizovať. Zatvorila som správu od matky, stlmila vlákno a vrátila sa do pracovného módu. O 2:00 popoludní som viedla strategické rokovanie s medzinárodnými partnermi. Preskúmanie rozpočtu muselo byť v súlade s právnymi obmedzeniami v 4 krajinách, zatiaľ čo som vyjednávala riešenie pre klauzulu o dodržiavaní predpisov, ktorá by ovplyvnila 3 dcérske spoločnosti. Neskôr som si všimla, že moja sesternica, s ktorou som sa nerozprávala 2 roky, zverejnila starú fotografiu z rodinnej dovolenky a označila všetkých, len nie mňa. Prešla som okolo toho bez povšimnutia,
Vrátila som sa k preskúmaniu textu o ochrane osobných údajov v spoločnom dokumente, ktorý mohol viesť k pokutám, ak by bol nesprávne spracovaný. Bol to kontrast, jedna strana posielala nostalgické emócie, druhá vyžadovala rozhodnutia s právnymi následkami. Moja pozornosť musela zostať tam, kde to malo význam. Pamätám si, že v začiatkoch svojej kariéry som sa snažila zdieľať svoje úspechy. Raz som rozprávala rodičom o malom, ale dôležitom víťazstve. Ich polite úsmevy sa čoskoro zmenili na rozhovor o Evanových cestovných plánoch. Rovnako som spomenula úspešné vyjednávanie počas telefonátu s matkou, na čo mi odpovedala: to znie stresujúco, možno by si mala spomaliť. Potom som prestala skúšať, nie z hnevu, ale s jasnosťou. Nemalo zmysel zadržiavať spojenie s niekým, kto sa nevracal späť. O 15 hodín 14 minút sa v mojej schránke objavil e-mail s predmetom žiadosť o dostupnosť výkonného riaditeľa na budúci piatok. Bol od nášho styčného dôstojníka z predstavenstva, o súkromnom stretnutí na vysokej úrovni, selektívne, len o akvizícii, na ktorú sme čakali. Tichá prax trvala mesiace a práve v ten víkend, keď rodina plánovala niečo dôležité, sa všetko prekrývalo s časom. Na základe predchádzajúcej správy, ktorú som ignoroval, som si zaznačil do kalendára, ale nad tým som sa nezamýšľal. Tieto dva časové rámce sa nikdy neprekrývali, aspoň nie za posledné roky. To, čo ma prekvapilo, nebola absencia ich zvedavosti, ale skôr to, ako nepodstatná sa táto absencia stala. Rozhliadol som sa po miestnosti a videl som ľudí, ktorí prinášali problémy a dôverovali mi s ich riešeniami. Metriky, ktoré som mohol zmeniť jednou vetou, systémy, ktoré som vybudoval a udržoval v chode. A vtedy mi došlo, že nikto z týchto ľudí nepotreboval, aby bola moja história stráviteľná, len potrebovali, aby fungovala. Takýto priestor som si vybudoval bez ospravedlnení, bez neustáleho prednášania svojich kvalifikácií, len výsledky, a tí, ktorí tu boli dôležití, si výsledky vážili. O 5:00 som schválil 3 balíčky na prijímanie zamestnancov, vyriešil som problém medzi oddeleniami a potvrdil uzavretú kolo rokovania na Q4. Technicky bol deň ukončený, no zostal som o hodinu dlhšie, aby som dokončil memov, ktoré som nechcel len tak odovzdať. Nikomu som to nepovedal, nekričal som do sveta. Tichá práca tu nebola neviditeľná, bola rešpektovaná. Neodpovedal som na správu o recepte, neposlal som fotografiu svojej kancelárie. Nevysvetľoval som, že dnes schválim rozhodnutia, ktoré ovplyvnia rozpočty v rôznych regiónoch. Nepýtali sa a ani som nenabízel, nie preto, že by som niečo skrýval, ale preto, že ich verzia mňa nemala priestor pre tento život, a tak som prestal sa snažiť ho tam vmestiť. O 6 hodín 23 minút mi kalendár oznámil potvrdenie, piatok o 9 hodine ráno, panel pre hodnotenie výkonných zamestnancov. Takto formulovali to, čo bolo najdôležitejšie. Nebolo to naliehavé, ale nebolo to ani voliteľné. Poznamenal som si čas, zavrel notebook a oprel sa dozadu. Ďalší kúsok sa dal do pohybu, ďalšia miestnosť bola pripravená. Krátko som premýšľal, čo asi teraz robia. Možno pripravovali stôl, možno textovali o víkendových plánoch. Predstavoval som si, že moje meno sa nespomína, a to bolo v poriadku. Nevedeli, čo robím, nepýtali sa a poprvýkrát som si uvedomil, že ich zvedavosť nie je potrebná. Predtým som si myslel, že zostávam ticho, aby som niečo chránil. Teraz som vedel, že ticho neznamenalo ústup, ale stratégiu. Nebolo to skrývanie, ale kontrola. Mysleli si, že som vzdialený, lebo mi na nich nezáleží, ale pravda bola, že som niesol život, o ktorý sa nikdy neobťažovali opýtať. Správa prišla vo štvrtok, žiadne pozdravy, žiadny kontext, len stručná a efektívna veta od mojej matky: máš čas pozrieť sa na niečo pre svojho brata. Žiadne ahoj Violet, žiadne ako sa máš, ani zmienka o tom, čo sa medzi nami stalo alebo presnejšie, čo sa nestalo. Prečítal som ju 2-krát, potom ešte raz, nie z nedorozumenia, ale preto, aké to bolo očakávané. Takto to začalo, nie uznaním, ale žiadosťou. Neodpovedal som hneď, nechal som to ležať.
O 3 hodiny neskôr nasledovala ďalšia správa, je to len rýchla vec, potrebuje druhý názor, si v tom dobrá. Toto, žiadne podrobnosti, žiadne uznanie, že sme si nehovorili týždne, žiadne zmienky o narodeninách, ignorovaných správach, o slávach, ktoré som sledoval z diaľky. Zatiaľ, čo som sledovala dianie online, uvedomila som si, že ma nikto neprivítal späť. Skôr som bola konzultovaná. Požiadala som o podrobnosti a dostala som dokument, ktorý bol chaoticky naformátovaný a len povrchne označený, súvisiaci s obchodným návrhom. Evan zjavne pripravoval návrh, ktorý bol plný červených vlajok, amatérskeho písania a nerealistických predpokladov. Opraviť to nebolo jednoduché, no predpoklad, ktorý sa skrýval za každou správou, bol jasný, mala som pomôcť, pretože som vedela, ako na to. Moje miesto nebolo ako dcéra alebo sestra, ale ako tichý, pohodlný zdroj. Jazyk správ sa nikdy nezmenil, iba zjemnil. Hovorili sme si len s nádejou, že sa na to pozriem. Vždy som bola lepšia v týchto veciach. Je to pre neho naozaj dôležité, písali. Prečítala som si vlákna správ a všimla som si opatrné vyhnutie sa emóciám. Nikto nepovedal prosím, nikto nepovedal ďakujem. Hovorili s očakávaním, ako by sa už rozhodli, že im patrím. Uvedomila som si, že v ich mysliach som sa vlastne neodišla, len som sa na čas odsunula nabok, kým ma znovu nepotrebovali. Rýchlo sa ukázalo, že problém nebol malý. Evan sa uchádzal o miesto v poradnom výbore startupu a balík dokumentov, ktorý predložil, by bol zamietnutý akoukoľvek vážnou porotou. Potreboval dôveryhodnosť, potreboval ešemerence a zjavne potreboval aj mňa. Ale nie moju prítomnosť, nie môj hlas v miestnosti, len svoje nápady, moje úpravy, moju odbornosť. Nikto sa nepýtal, či mám čas, nikto neuznal, že časový rámec je tesný alebo že stávky sú vysoké. Framingovali to ako láskavosť jemu, nie ako záťaž pre mňa. Dokonca aj môj otec poslal správu, si dobrá na tieto druhy dokumentov, veľmi by to pre tvojho brata znamenalo. Nastala pauza a potom ďalšia správa, je to len táto jedna vec, samozrejme, že to nikdy nebola len jedna vec. Túto schému som videla už predtým. Nepotrebovali mňa, potrebovali to, čo som mohla urobiť. To, čo ma prekvapilo, nebola žiadosť, ale úplné a beznádejne negovanie všetkého predchádzajúceho. Žiadna zmierovacia konverzácia, žiadne reflexie, len bezstarostný návrat do dynamiky, kde som ticho opravovala veci, robila ich atraktívnejšími a sama som sa vytratila. Keď som uvidela Evanovo meno na návrhu, niečo sa vo mne pohlo. Spomenula som si na zoznam absolventov, na šepoty za zatvorenými dverami, na verziu seba samej, ktorú o mne šírili, verziu, ktorá bola zložitá, napätá, ťažká. A teraz som bola žiadaná, aby som túto verziu učinila irelevantnou, ale len za scénou. Nechceli byť so mnou viditeľní, len chceli profitovať z mojej práce. Neodmietla som, aspoň nie priamo. Povedala som, môžem sa na to pozrieť, ale potrebujem jasnosť ohľadom rozsahu a časového rámca, reakcia bola okamžitá. Moja matka odpovedala, nepýtame sa na nič šialené, môj otec dodal, o toto nejde, Violet, je to len rodina, a Evan, poprvýkrát, sa priamo zapojil, nemyslel som, že by to mal byť celý proces. Buď chceš pomôcť, alebo nie. Tamto bolo moment, keď si uvedomili, že dynamika sa zmenila. Neodmietala som, definovala som. A v ich očiach to bola vzbúra. Pocit viny sa začal pomaly, keď moja mama poslala správu neskoro v noci, on je len pod veľkým tlakom. V tichu, vo svete plnom očakávaní a tlaku, sa objavil telefonát, ktorý znovu otvoril dvere k rodinnej histórii. Všetci vieme, že sú niektoré veci, ktoré by mali zostať uzamknuté v minulosti a predsa je ťažké sa ich zbaviť. Nezabúdaj na to, čo je dôležité, povedal mi niekto, kto mal vždy schopnosť porozumieť. Bez jedinej zmienky o starých ranách som vedel, že je na čase zakopať ich hlboko, lebo teraz sme potrebovali niečo iné. Nepovedal som nič, len som sa prispôsobil. Dokument, ktorý som vytvoril, spadal do hraníc, ktoré som si sám stanovil.
Žiadne dramatické zmeny, žiadne záruky, len čisté úpravy a jasná poznámka o nasledujúcich krokoch. Zdržal som sa od hovorov, moje meno ostalo skryté. Odovzdal som to konzultantke, ktorá bola neutrálna, presná a takmer neviditeľná. O 3 dni neskôr som dostal správu od mamy, povedali, že to dopadlo veľmi dobre. Zmeny urobili veľký rozdiel, no aj bez akýchkoľvek vďačností bola v tom stále prítomná tichá nespokojnosť, pretože to nebolo jednoduché. Nebol som rýchly, neponúkol som sa bezvýhradne, ako kedysi. Neskôr v tom týždni mi zavolala teta. Nechal som to zazvoniť. Zanechala mi hlasovú správu, ktorej tón bol plný úsmevu, no slová sa mu neverili. Zmenil si sa, vieš? Kedysi si bol taký jednoduchý na rozprávanie, taký nápomocný, správu som vymazal, nie z hnevu, ale z jasnosti. Nezamýšľali sa nad tým, čo som vykonal, boli sklamaní, pretože som prestal byť tým, koho mohli využiť. A predtým, ako sa táto kapitola uzavrela, prišla ďalšia správa, tentoraz od otca. Chystá sa rodinná večera, Evan má niečo vzrušujúce, čo chce zdieľať. Bolo by skvelé, keby si prišiel, neodpovedal som. O 5 hodín neskôr prišla ďalšia správa, niečo nenáročné, všetci budú tam, stále sa ma nepýtali, na čom som pracoval, stále si neuvedomovali, že byť potrebný a byť chcílený nie sú to isté. Nekontaktovali ma, lebo by ma postrádali, ale preto, že potrebovali to, čo som mohol urobiť bez mojej prítomnosti. V pondelok ráno som sa potichu odstránil z rodinnej schránky, ktorú sme začali používať na všetku komunikáciu týkajúcu sa Evanovej prezentácie pred poradným výborom. Nepovedal som to nikomu, len som skopíroval potrebné dokumenty, vytvoril bezpečný protokol na odovzdanie a priradil nového kontaktného partnera, projektovú konzultantku Loren. Bola schopná, neutrálna a nepoznala emocionálne mínové polia, ktoré sa tiahli okolo nášho priezviska. Raz som ju oboznámil so situáciou, označil termíny a odstúpil. Bol to tak malý krok, že si toho nikto hneď nevšimol. Žiadna porucha, žiadny prerušený komunikačný reťazec, len jemné preorientovanie informácií a autority. O 48 hodín neskôr už prezentácia plynula formálnymi kanálmi. Žiadne textové vlákna, žiadne posledné minúty dokumenty, žiadne, môžeš sa na to rýchlo pozrieť, správy, ktoré sa mi dostávali na telefón uprostred noci. Z vonkajšieho pohľadu to vyzeralo rovnako, no vnútorne sa ťažisko zmenilo. V stredu som zistil, že do procesu bol zapojený vedúci politiky z príbuzného oddelenia. Nezabral som sa na mená, nezvyšoval som situáciu, len som sa podelil o potrebné informácie. V tichom a profesionálnom prostredí sa pomaly, ale isto uskutočňovali zmeny, ktoré mali zásadný dopad na dynamiku rodiny. Po aktualizácii návrhu som odoslal diskrétnu poznámku týkajúcu sa modelu financovania, o ktorom sme sa nedávno rozprávali. Odpoveď prišla takmer okamžite, presná a jasná. Niekoľko predpokladov bolo v nezrovnalosti a navrhol, že by to prospelo finančnému auditu rizík. Poďakoval som mu, preposlal správu a pripojil ju k balíku na prípravu pre správnu radu. Bez ozdôb, bez zahrnutí z mojej strany, jednoducho a efektívne. Takto fungujú dobre postavené systémy ticho, efektívne a bez toho, aby sa spoliehali na osobnosť a čo bolo najdôležitejšie, nenechávali priestor na manipuláciu. Prvý náznak napätia sa objavil v hlase môjho brata počas telefonátu z Loren, ktorý mi neskôr zhrnula. Hovoril, že veci sa hýbu príliš pomaly a pýtal sa, či by mu niekto nemohol pomôcť tento proces urýchliť. Povedal som jej, aby sa držala kurzu. To bol cieľ, žiadne zadné dvierka, žiadne skrývanie pod rôznymi menami. Ak Evan chcel získať túto rolu, musel prejsť celým procesom, písomnosťami, hodnotením komisie a objektívnou spätnou väzbou do piatku. Nepohodlie sa začalo prejavovať. Moja matka poslala správu s otázkou, či je možné veci urýchliť, rýchlo nasledovaná ďalšou, zdá sa, že to začína byť trochu rigidné, odpovedal som jednou vetou, sleduje to požadovaný proces, žiadne emotikony, žiadna zbytočná mäkosť. Nebol som chladný, len jasný. To, čo si neuvedomovali alebo odmietali vidieť,
bolo, že to nebolo o tom, že by som zadržiaval pomoc, ale že som sa odstránil z prostredia, aby sa situácia mohla rozvinúť samostatne. Nebol som prekážkou Evanovmu pokroku, len som odmietol niesť jeho bremeno za neho. Poprvýkrát po rokoch musel Evan vysvetliť svoje myšlienky svojimi vlastnými slovami, bez môjho lesku, ktorý ich prekrýval. Musel sa zúčastniť rokovaní, kde moja tichá dôveryhodnosť už nezabezpečovala jeho výkon. Nebol som jeho ochrancom pred kritickými pohľadmi, ani som mu nepripravoval odpovede, ani som nevyrovnával okraje za scénou, a o tom som sa ani nezmienil. Nechal som novú štruktúru, aby hovorila sama za seba. Nepohodlie sa začalo pretvárať na jemné obviňovanie. Môj otec zavolal a zanechal správu, v ktorej sa pýtal, či som stále zapojený. Začínalo to pôsobiť inak znamenalo pomalšie, premyslenejšie, zdokumentovanejšie a profesionálnejšie. Moja matka poslala ďalšiu správu, že Evan hovorí, že komisia kladie otázky, na ktoré sa necíti pripravený. Môj návrh bol jednoduchý, môže požiadať o prípravnú schôdzku z Loren. Odpoveď prišla rýchlo, bolo to predtým ľahšie, keď si to riešil ty. Nasledujúcu nedeľu sme sa stretli na večeri, ktorú označili za neformálnu. Prišiel som na čas a zostal som ticho. Moja prítomnosť bola očakávaná, no nie nevyhnutne vítaná. Evan sa na mňa dvakrát pozrel a nič nepovedal. Moja matka sa pýtala na počasie, môj otec spomenul dokument o prírode. Nikto sa nezmienil o zmene procesu, no napätie sa dalo cítiť, ako by malo vlastný tvar, ktorý spočíval uprostred stola. Polovicu večere Evan sklonil hlavu a spýtal sa, takže už nie si zapojený, pozrel som sa na neho neutrálnym pohľadom. Všetko je tam, kde má byť, máš správnu podporu, na okamih zaváhal. Ale nemyslíš si, že by to bolo lepšie, keby nedovolil som mu dokončiť vetu. Si uchádzač, Evan. Proces by to mal odrážať, potom som sa vrátil k jedlu, ignorujúc narastajúce napätie. V tichu, ktoré nastalo, som sa cítila osamelo, ale rozhodla som sa, že to nie je moja ťarcha. O niekoľko dní neskôr mi Loren preposlala správu od koordinačného pracovníka poradného výboru. Evan zmeškal termín pre doplnkové dokumenty a odpoveď bola jasná, no spravodlivá, bez týchto materiálov nemôžeme pokračovať. Nemala som potrebu zasahovať, ani ho zachraňovať, skôr som s prekvapením sledovala, ako sa rovnaké napätie, ktoré som predtým nosila na svojich pleciach, teraz usadilo na ich vlastných. Chýbajúce e-maily, nejasné pokyny, oneskorené odpovede, proces nebol neúspešný, len fungoval bez záchranného lana, bez mojej prítomnosti. Môj otec sa ma raz spýtal, či je všetko v poriadku. Cítil, že niečo nie je v poriadku. Odpovedala som mu, že všetko ide podľa predpisov, ale ďalšie podrobnosti som si nechala pre seba. Snažila som sa neupokojovať, len som preorientovala svoju pozornosť. V nasledujúcom týždni ma otec oslovil s požiadavkou na rýchly rozhovor. Naša diskusia začala malými rečami, prešla okolo Evanových frustrácií, až sa dostala k skutočnej otázke, prečo mu nepomáham viac. Pozrela som sa na neho s vyrovnanou tvárou a povedala, pomáham. Zaviedla som systémy, zabezpečila som mu podporu. Všetko som preorientovala tak, aby to nebolo závislé len na mne. Pozorovala som, ako sa zamračil. Predtým to bolo jednoduchšie, povedal a ja som sa ho nedotkla zlým tónom. Odpoveďou mu bola tichá ignorancia, no v tej chvíli som sa len pousmiala. Dni, ktoré následovali, boli tichšie, ale nie v zmysle pokoja. Skôr to bola atmosféra napätia, ktoré sa pomaly hromadilo, drobné následky, otázky, na ktoré Evan nedokázal odpovedať, termíny, ktoré musel zvládnuť, rozhodnutia, ktoré nemohol odložiť. Nebol tu žiaden zloduch, len absencia skratky a poprvýkrát som cítila, akú váhu táto absencia má. Na konci týždňa sa plánovala oficiálna recenzia. Panel, dokumenty už odoslané, hodnotiace kritériá uzamknuté. Nebola som na zozname, ale moja prítomnosť bola cítiť vo vzduchu. Nehovorili to nahlas, ale ja som to vedela, pôda sa posunula. Ľahkosť, s ktorou sa kedysi pohybovali, sa stratila,
nahradila ju niečo pevnejšie, menej podajné. Nebola to opozícia, len štruktúra. Poprvýkrát som neabsorvovala napätie, ale presne ho umiestnila tam, kde patrilo. Zrazu prišla správa od mojej sesternice Rebeky. Nebola to správa od konkurenta, ani od niekoho, koho som sklamala, bola to správa od niekoho, kto mi usmieval tvár naprieč sviatočnými stolmi posledných 30 rokov a nikdy som sa necítila, že by som si musela dávať pozor na chrbát. E-mail pristál v mojej schránke v utorok popoludní, preposlaný omylom. Bol to reťazec, ktorý som nemala vidieť, výmena správ medzi Rebekou a mojou mamou s predmetom Situácia z Violet. Klikla som naň nie preto, že by som niečo tušila, ale preto, že som si myslela, že môže ísť o plánovanie niečoho malého. Namiesto toho som prečítala 8 správ, ktoré pokrývali 2 týždne diskusí o tom, ako ma zvládnuť. Stala sa z ňou ťažšie vychádzajúca, napísala moja mama. Neviem, čo sa s ňou stalo, ale nie je to tá istá. Rebeka odpovedala s tónom, ktorý som poznala z korporátnych zasadacích miestností, presne zmeraným a strategickým. Možno je čas prestať ju vôbec žiadať o pomoc. Zjavne už nechce byť súčasťou tejto rodiny. Nech si s tým sedí. Diskusia pokračovala, viedla sa debata o tom, či ma pozvať na deň vďaky vzdania, s návrhom, že by som mohla spôsobiť scénu, ak by som bola konfrontovaná. Rebeka mi poslala správu, v ktorej písala, že od spoločného známeho v odbore sa dozvedela, aké je ťažké so mnou pracovať. Možno to vysvetľovalo mnohé veci. Sadol som si na svoju kancelárskú stoličku, koža podo mnou sa ozývala a ja som s napätím prečítal každé slovo. Potom som to urobil znova. Rebeka so mnou nikdy nepracovala, bola regionálnou manažérkou predajného reťazca nábytku a naše profesionálne cesty sa nikdy neprekryli. Napriek tomu, medzi rodinnými večerami a nepozorovaným klebetením, si vytvorila názor na moju povahu a moja matka ju počúvala. Spomenul som si na posledný raz, keď som Rebeku videl, pred 3 mesiacmi na oslavách narodenín jej najmladšieho dieťaťa. Priniesol som darček, zostal som hodinu, usmieval sa, keď ma vyzvali a bez incidentov som odišiel. Na dverách ma objala a povedala, že by sme sa mali častejšie stretávať. Teraz som chápal, čo tým myslela. Zrada, ktorú som cítil, nebola ostrá, bola pomalá, ako keď sledujete most, o ktorom ste si mysleli, že je pevný, ako sa jeden po druhom odhaľujú jeho hrdzavé trámy. Na to, že ma moja bezprostredná rodina nedokáže pochopiť, som si už zvykol, ale Rebeka bola vždy na periférii, niekto, o kom som si myslel, že existuje mimo príbehu, ktorý rozprávali. Ale to bola ilúzia, bola to vedľajšia postava, ktorá si celú dobu nacvičovala svoje repliky. Na jej e-mail som neodpovedal, nepreposielal som ho, ani som ho nescreenšotoval, aby som ho poslal niekomu inému. Jednoducho som ho zavrel, archívoval do priečinka, ktorý som nazval Dôkazy a vrátil sa k práci. V tú noc som sedel vo svojom obývakom pokoji a nechal som, aby ma to ťahalo dolu. Nebola to smútenie ani šok, bolo to uznanie, rovnaké uznanie, aké som cítil, keď som počul svoju matku v tej hlasovej správe, rovnaké uznanie, aké som mal, keď som narazil na správu v chate s bratom Lukasom. Príbeh nežil len v dome mojich rodičov, rozmnožil sa, prenikol do rodových línií a do kútov, na ktoré som si ani nepomyslel, že ich treba chrániť. A najhoršie na tom nebolo, že mi verili, ale to, že sa ma nikdy ani raz nespýtali, či je to pravda. Po niekoľkých dňoch som zvažoval konfrontáciu. Predstavoval som si, ako volám Rebeku, priamo sa jej pýtam, čo tým myslela, požadujem vysvetlenie. Ale každý scenár končil rovnako, jej hlas sa zjemňoval do obrany s frázami ako nemyslela som to tak a berieš to zle. Skript bol už napísaný a ja som ho poznal naspamäť. Takže namiesto toho, aby som sa bránil, som urobil niečo tichšie, úplne som sa stiahol od rozšírenej rodiny. Odmietol som nasledujúce 3 pozvania bez vysvetlenia, prestal som reagovať na skupinové správy. Neohlásil som svoju neprítomnosť, jednoducho som prestal chodiť a potom som sa len díval. Trvalo 2 týždne, kým si niekto všimol moju absenciu. Moja teta mi napísala ako prvá,
nie som si ťa už chvíľu počul, je všetko v poriadku, odpovedal som niečím zdvorilým a nejasným, ale ona sa už neopýtala. Potom prišla Rebeka so správou: ahoj, cudzinec. Chýbaš mi na týchto akciách, dúfam, že sa máš dobre, na to som vôbec nereagoval. Do mesiaca sa príbeh opäť zmenil, už som nebol len vzdialený, teraz som bol chladný, nedostupný, ako by som trestal rodinu za niečo, čo nikto nevedel pomenovať. A nechal som ich veriť, že je to pravda, pretože pravda bola taká, že som nikoho netrestal, jednoducho som mal dosť. Predstavte si, že sa ocitáte vo svete, kde blízkosť sa zamieňa za bezpečie a krv znamená lojalitu. To bol presne ten svet, v ktorom som žila. Verila som, že ľudia, ktorí sa na mňa usmievali cez stoly, nemali za úmysel ostro ma súdiť v súkromí. Rebeka, jedna z tých, ktorým som dôverovala, sa nikdy neospravedlnila. Možno si nikdy nemyslela, že by sa mala ospravedlniť. V jej verzii príbehu bola všetko v poriadku. Ale v mojej verzii bola posledným dôkazom toho, že zrady neprichádzajú od cudzincov, prichádzajú zvnútra nášho vlastného domu. Tí, ktorým som dôverovala najdlhšie, sa ukázali byť tými, ktorí ma najviac prepisovali. Aby som sa oslobodila od ich príbehu, musela som prestať byť ich divákom. Takmer som to prehliadla. Komentár, ktorý ma zastavil, ležal na dne dokumentu, ktorý som už niekoľko dní prechádzala. Bol zakrytý sledovanými zmenami a zdvorilými návrhmi, ktoré všetko zjemnili až do bodu, kedy to stratilo význam. V sústredení na štruktúru a termíny som sa snažila robiť úpravy, ktoré posunú projekt vpred bez toho, aby na seba púšťali pozornosť. A potom ma zastavila jedna veta: táto sekcia predpokladá úmysel bez dôkazov, odporúčam prepracovať, aby odrážala iba pozorovateľné akcie. Nebolo to dramatické, ani osobné, a nemalo to žiadne mená. Bolo to len presné a v dokumente plnom opatrných formulácií sa táto presnosť zdala byť odporom. Meno, ktoré k tomu patrilo, bolo Claire Winters. Poznala som ju len okrajovo, analyzovala politiku, bola z iného oddelenia a mala povesť presnej, no nie hlučnej. Prešli sme si stretnutiami a párkrát si vymenili e-maily. Bola kompetentná, nenápadná, robila kvalitnú prácu a nezdalo sa, že by mala záujem o viditeľnosť. Pozerala som sa na jej komentár dlhšie, než som plánovala. Nebolo to preto, že by som nesúhlasila, ale preto, že prenikol cez niečo, na čo som si už zvykla, naznačovanie, tón, jemný tlak na to, aby som veci formulovala tak, aby sa nikto necítil nepríjemne. Claire to však neurobila. Nepohľadila pravdu, jednoducho ju pomenovala. Neskôr toho popoludnia, na ceste na stretnutie, som spomalila pri jej kancelárii. Dvere boli otvorené, ona sedela za stolom s rukávmi vyhrnutými, sústredene prechádzala tabuľku s údajmi. Jej koncentrácia robila prerušenia nevhodnými ešte predtým, než sa stali. Na chvíľu som váhala, no nakoniec som prehovorila: tvoj komentár k sekcii 4, myslela si to doslovne, alebo si poukazovala na niečo iné, pozrela sa na mňa bez prekvapenia, ako keby predpokladala, že si komentár niekto všimne, ale nečakala ani poďakovanie. Myslela som to doslovne, povedala. Jazyk pripisuje úmysel tam, kde máme iba správanie. Ak to pôjde na revíziu, bude to problém, žiadne kvalifikácie, žiadne zjemňovanie, len konštatovanie faktu. Ďakujem, povedala som. Niekedy prikývla a vrátila sa k obrazovke. Keď som odchádzala, mala som zvláštny pocit bez váhy. Nepýtala sa na kontext, nepokúšala sa ma čítať, nenabídla podporu alebo zvedavosť. Riešila to, čo to bolo, problém presnosti. Pre niekoho, kto strávil roky interpretovaním, sa táto neutralita zdala takmer dezorientujúca. Keď som sa vrátila k svojmu stolu, otvorila som dokument znova. Objavil sa ďalší komentár, opäť od Claire: vyhnime sa pripisovaniu motivácie, držme sa. V tichu kancelárie sa večer odrážalo len slabé svetlo, keď sa väčšina zamestnancov rozbehla domov. Pracovný deň sa pomaly chýlil ku koncu a budova nadobudla ten zvláštny pocit pokoja, ktorý prichádza len po odchode všetkých. Znova som otvoril dokument, ktorý som si prečítal už mnohokrát,
tentoraz som sa sústredil na poznámky, ktoré tam zanechala. Neboli o mne a práve to ich robilo cenejšími. Srdce mi poskočilo, keď som otvoril súkromnú správu a napísal: ďakujem za poznámky v sekcii 3, naozaj pomohli, odpoveď prišla rýchlo, rádo sa stalo. Je to jednoduchšie, ak robíš to, čo je správne, jej slová boli chladné a bez zbytočných vysvetlení, ako by sa snažila nastaviť hranice. Ráno som prišiel do kancelárie skôr, než ostatní. Mal som rád ten pocit, keď budova ešte nebola plná, keď sa chodby zdali úprimné. Keď sa dokument načítal, zazrel som ďalšie meno v poznámkach: Melik Hasan, Compliance. Jeho poznámka bola rovnako presná, toto znenie naznačuje príčinnosť tam, kde je len korelácia. Odporúčam revíziu, uvoľnene som sa oprel do kresla a vydýchol. 2 komentáre, 2 ľudia, a žiadny z nich to nevnímal ako pomoc, ani si nepýtali povolenie. Len sa rozhodli nenechať, aby predpoklady prešli za pravdu. V nasledujúcich dňoch sa spolupráca pozvoľna menila. Jazyk sa sprísňoval, tvrdenia ostreli a dokument začal pôsobiť menej ako predstavenie a viac ako skutočný záznam. A v tejto zmene sa vo mne niečo uvoľnilo. Už som sa neobával každého jedného vyjadrenia, už som nepredpokladal, že musím vysvetľovať. Práca sa začala niesť sama. Jedného popoludnia som sa stretol s Claire na chodbe pri výťahoch. Držala v rukách hromadu zložiek, evidentne mala namierené niekam inam. Videla som Malikov komentár, povedala len tak, ako by hovorila o počasí. Dobrý postreh, prikývol som. Áno, má to význam, upravila si zložky v náručí. Vždy má. Nebolo tam žiadne zdieľanie pohľadu, žiadna implikácia, iba súhlas s jedným štandardom. Keď sa dvere výťahu zatvorili, uvedomil som si, aké vzácne to bolo súlad bez spojenia, podpora bez záväzkov. Neskôr v tom týždni sme sa ocitli za rovnakým stolom v jedálni. Nebolo to plánované, miesto bolo preplnené, obeda v rušnom strese, ktorý nútil k blízkosti. Jedli sme v tichosti niekoľko minút, zvuk tanierov naplnil priestor. Potom Claire povedala bez zdvihnutia pohľadu: ľudia si myslia, že presnosť je politická, úškrn som sa takmer nedobrovoľne usmial. Zvyčajne áno, pokrčila plecami. Len ak sa staráš, koho to prospeje, pozrela sa na mňa a na chvíľu sa naše pohľady stretli. Ja sa nestaram. V tom momente som pochopil, prečo to videla tak jasne. Nebolo to o mne, išlo o jej odmietnutie vymeniť pravdu za pohodlie. Keď som sa vracal do kancelárie, cítil som, ako sa vo mne niečo neznáme rozvíja. Úľava? Áno, ale aj jasnosť. Bol tam rozdiel medzi spojencami, ktorí stoja pri vás, pretože im to vyhovuje, a tými, ktorí stoja pri pravde, aj keď nikto nepočuje. Keď som sa posadil, uvedomil som si, že som prešiel dlhú cestu od minulého týždňa. Práca na projekte, ktorý sa zdalo, že je iba ďalšou povinnosťou, sa stala niečím oveľa dôležitejším. Rozhodol som sa reorganizovať plán revízie, nie ako formálne vyhlásenie alebo odmenu, ale s jasným cieľom. Claire sa zhostila úloh, kde bolo najvyššie riziko nepresných interpretácií, a Melik prebral kontrolu nad tvrdeniami o príčinách. Všetko to dávalo zmysel, zodpovednosť sa mala prerozdeľovať podľa zručností. Keď som sa blížil k piatku, zamyslel som sa nad tým, že som neposlal žiadne ďakovné e-maily. Nechcel som to rámcovať ako vyjadrenie solidarity, naša práca hovorila sama za seba a oni reagovali. Ten večer som zostal dlhšie, aby som dokončil finálnu revíziu dokumentu. Nemal som pocit, že by bol dokonalý, ale bol úprimný. Zatvoril som svoj laptop a na chvíľu sa posadil, počúvajúc, ako sa budova usadzuje. Spomínal som na všetky miestnosti, do ktorých som vkročil so svojím skresleným obrazom seba samého, a na energiu, ktorú som vynaložil na to, aby som sa bránil pred nepochopením. Vtedy ma napadla Clairejna poznámka: žiadne veľké slová, len rozhodnutie neodvrátiť pohľad. Nebránila ma, neprijala moju stranu, dokonca ani neuznala, že by niečo také mohlo existovať. Iba stála na svojom mieste tam, kde to bolo dôležité. A po dlhom čase som pocítil, ako sa mi uvoľňuje hrudník.
Už som sa nesnažil vysvetliť sa do prázdna, niekto videl, čo je naozaj tam a nepotreboval, aby som mu to dokazoval. V svete, ktorý je postavený na implikáciách a komforte, takáto jasnosť pôsobila radikálne. Bez akýchkoľvek oznámení sa všetko zmenilo. Izba bola tichá, kým sa nič nedialo. Stoličky sa pomaly zaplňali, notebooky sa otvárali bez naliehavosti a šálky kávy sa postavili na okraj stola ako malí strážcovia. Sadol som si do druhej rady, nie na čelo, nie pod reflektory, len ďalšie miesto medzi mnohými. Agenda bola rozoslaná, mená potvrdené. Ráno sa zdalo byť bežné, lenže ja som cítil ťarchu na rebrách, keď som sledoval dvere. Evan vstúpil do miestnosti o 9:28 minúte, 4 minúty pred časom, čo bolo pre neho nezvyčajné. Nesol sa, ako vždy, s istotou, ako by už miestnosť rozhodla v jeho prospech a čakala len na oficiálne potvrdenie. Usmial sa na koordinátora, pozdravil pár známych tvárí a sadol si priamo naproti mne, ani raz sa na mňa nepozrel. Nevedel, že som súčasťou panelu. Predsedajúci otvoril schôdzu o 9:32 minúte. Úvod bol formálny, mená bola potvrdené, úlohy stanovené. Potom sa zástupkyňa HR pozrela od svojich poznámok a povedala bez akéhokoľvek dôrazu: predtým, než pokračujeme, chcem objasniť štruktúru dnešného hodnotenia. Slečna Violet Thompson bola menovaná oficiálnou hodnotiteľkou a spolupredsedníčkou tejto relácie, izba nezavzdychla. Nikto nezatlieskal, ale ja som si všimol, ako sa Evanova tvár zmenila. Bol to jemný detail, krátke zadržanie dychu, záblesk za jeho očami. Úsmev, ktorý mal na perách, sa síce nestratil, ale akoby sa zúžil, keď si uvedomil niečo, čo predtým nepredpokladal. Pozrel sa na mňa prvýkrát a ja som sa neusmial, nenikol som hlavu. Iba som sa mu zahľadel do očí a udržal jeho pohľad. Schôdza pokračovala, otázky sa kládli, dokumenty sa preberali. V miestnosti, ktorá bola naplnená napätím a očakávaním, sa všetko postupne menilo. Každou minútou, ktorá uplynula, sa atmosféra prispôsobovala nie mne ako osobe, ale mne ako osobe s autoritou. Tí, ktorí kedysi predo mnou hovorili s neochvejnou sebadôverou, teraz predtým, než zasiahli, na chvíľu zaváhali. Tí, čo znevažovali moje príspevky v iných situáciách, teraz s napätím čakali na moje komentáre, než sa rozhodli pokračovať. Nebolo to osobné, išlo o procedúru. A to bol presne ten bod, ktorý som chcel dosiahnuť. Evan sa snažil zodpovedať na otázky tak, ako to robil vždy, s charizmou, sebavedomím a starostlivo pripravenými frázami, ktoré zneli dobre, no chýbala im hĺbka. V iných miestnostiach by to možno stačilo, ale táto bola postavená na metrikách, dôkazoch a zdokumentovaných výsledkoch. Charizma nezvládala prísnu kontrolu. Do obeda panel označil 3 nezrovnalosti v jeho návrhu, 2 sa týkali štruktúry, 1 financií. Každý pokus o vysvetlenie sa ukázal ako nedostatočný, nie preto, že by klamal, ale preto, že si myslel, že niekto iný vyplní medzery, ktoré sám zanechal. Tým niekým som bol vždy ja. Nepokúsil som sa ho zachrániť. Kládol som mu rovnaké otázky, aké by som položil každému žiadateľovi, a držal som ho na rovnakej úrovni, ako všetkých ostatných. Keď jeho odpovede neboli dostatočné, nechal som ticho, aby povedalo zvyšok. O poludní bola hodnotenie hotové, odporúčania vypracované a úlohy zaznamenané. Keď predseda vyhlásil, že schôdza je ukončená, Evan sa pomaly postavil, ako by jeho nohy zabudli, ako sa hýbať. Nepozrel sa na mňa. Neskôr toho popoludnia som dostal správu od koordinátora HR: ďakujeme za vaše príspevky dnes. Panel ocenil vašu jasnosť, to bolo všetko. Žiadne dramatizovanie, žiadne potlesky, len uznanie dobre vykonanej práce. Ale keď som večer odchádzal z budovy, cítil som niečo, čo som nečakal. Nie triumf ani spokojnosť, len ticho. Ticho, ktoré prichádza, keď prestanete niesť bremeno, ktoré ste nikdy nemali niesť. Vytvorili si verziu mňa, ktorá bola malá, ťažká a zbytočná, a dnes sa miestnosť prispôsobila pravde. Keď som sa vrátil do tejto miestnosti, už bola prázdna.
Stoličky boli posunuté späť, obrazovky zhasnuté, vôňa silnej kávy sa pomaly vytrácala do neutrálneho vzduchu. Stopy napätia ešte stále viseli vo vzduší ako statika po búrke, no teraz to bolo tichšie. Nebolo to napäté ani ostré, len následky niečoho, čo sa plne odohralo. Neostával som tam dlho, nebolo tam nič, čo by som mohol absorbovať, žiadna potreba znovu prehrať schôdzu alebo rozoberať pohľady, ktoré sa vymenili. Nebolo to vyvrcholenie, skôr beslávny návrat ticha. Na nasledujúce ráno sa všetko posunulo tak, ako malo. Systém, ktorý neustále túžil po ďalšej úlohe, sa pohnul ďalej. Súbory boli archivované, formuláre odoslané, odporúčania prešli správnymi kanálmi. Žiadosť môjho brata, predtým posiata implicitnými náznakmi, sa stala tým, čím vždy mala byť len ďalším menom v množstve. Žiadna zvláštna poznámka, žiadne šepoty o odkaze, len dáta, ktoré hodnotili profesionáli, ktorí nemali emocionálny záujem. Nepýtal som sa na výsledok. Niekde v tme, v hlbokej noci, sa v mojom živote odohrávali veci, ktoré som si ani neuvedomoval. Nikdy som sa nesnažil sledovať čas ani sledovať udalosti, pretože som vedel, že ciele, ktoré som si stanovil, neboli o víťazstve, ale o udržaní rovnováhy. Prvé volanie z domova prišlo toho popoludnia. Mamin hlas bol tichší ako zvyčajne. Nebol krehký ani rozrušený, len opatrný, ako by sa snažila zistiť, kto som. Violet, začala, a potom sa na chvíľu odmlčala. To, čo sa stalo včera, bolo to skutočné. Nemusela nič povedať, aby som porozumel. Odpovedal som, že to bol formálny proces. Môj hlas bol pokojný, bez ostrosti, bez pozvánky k diskusii. Na druhej strane nastalo ticho, ako by sa snažilo prepisovať samé seba uprostred vety. Nevedeli sme, čo robiť. Nakoniec mi ponúkla uponáhľané s Bohom a linka zhasla. Nebolo tam žiadne rozuzlenie, žiadne falošné blízkosti a poprvý raz to bolo presne to, čo som potreboval. O niekoľko dní neskôr sa ozval môj brat. Jeho sebavedomie sa vytratilo, nahradené akousi surovou zmätkom, ako by sa príbeh, ktorý očakával, prepisoval bez jeho účasti. Vedela si, že sa toto stane, spýtal sa. Vedela som, aký je proces, odpovedala som jednoducho. Vydýchol si. Mohla si niečo povedať. Zamyslela som sa nad tým. Nebolo to v mojej moci. Následovalo dlhé ticho, nie nahnevané, len nezvyčajné. Nezvykol si na to, že som si vybrala mlčanie, keď chcel, aby som ho utíšila. Ale toto nebolo o treste, ale o precíznosti. Urobila som, čo som musela, nič viac, nič menej. Nepokračoval v rozhovore a poprvý raz som necítila ticho, ktoré by ma tlačilo. To bola skutočná zmena, nie stretnutie, nie viditeľný obrad moci, ale to, čo prišlo potom. Ticho z rodinnej mašinérie, ktorá už tak dlho predkávala nepohodlie do rozptýlenia. Nikto to nepreformuloval, nikto ho nezachránil, nikto nenavrhol, že by som bola nespravodlivá. Musel sa vyrovnať s výsledkom sám a nevedel, ako na to. O týždeň neskôr prišla ospravedlnenie, alebo aspoň jeho náznak. Moja teta zavolala. Jej hlas bol príliš hladký, ako by sa to naučila pred zrkadlom. Ak sme ťa niekedy prinútili cítiť sa menej cennou, začala, ako by sa bála, že sa dostane niekam do hĺbky, to nebolo naším úmyslom. Počúvala som a nespravila som nič. Nechcela som odhaliť každú zakrývanú chvíľu, ktorú sa snažila vymazať. Keď skončila, povedala som, cením si, že si sa ozvala. To bolo všetko. Čakala, možno na odpustenie, možno na uistenie, že sa nič skutočne nezmenilo. Nedala som jej ani jedno, namiesto toho som začala nastavovať hranice nie konfrontáciou, ale absenciou. Prestala som reagovať na správy, ktoré neboli adresované mne. Neposkytovala som aktualizácie, neospravedlňovala som sa za zmeškané stretnutia ani nevysvetľovala svoje mlčanie, keď sa ma priamo spýtali. Odpovedala som stručne a priamo, a potom som prestala hovoriť. Vzdialenosť medzi mnou a mojím bratom sa ustálila do tvaru, ktorý nevyžadoval údržbu.
Nehádkovali sme sa, nerozrešili sme to, jednoducho sme sa pohybovali v oddelených orbitách, už sa nesnažiac predstierať, že patríme do toho istého systému. Práca naplnila dni rytmom a cieľom, neutrálne priestory, kde môj hlas nebol filtrovaný rodinnými naratívmi alebo starými očakávaniami. Nemusela som vysvetľovať minulosť, aby som bola počutá. Nemusela som sa pretvarovať, aby som bola rešpektovaná. Miestnosti, do ktorých som vstupovala, ma teraz vítali. Kde som sa nachádzal, to už nebolo dôležité. Niekto iný mohol mať svoj názor, ale ja som sa už nenechal ovládať tým, čo si ostatní mysleli, kde by som mal byť. Vzťahy okolo mňa sa menili, ako to už býva. Niektoré sa prehlbovali, iné sa vytrácali. Žiadne dramatické zvraty, žiadne kolapsy, len tichá recalibrácia. A v tom tichu som objavil zvláštny pokoj, nie víťazstvo, nie ospravedlnenie, len jasnosť. Jasnosť, ktorú som nemusel nikomu dokazovať, ktorá nevyžadovala schválenie. Bolo to oslobodzujúce. Sila, ktorú som získal, ma neurobila hlasnejším ani bezohľadnejším. Naopak, pomohla mi vidieť. A v tejto jasnosti som objavil poslednú pravdu, nepotreboval som meniť nikomu názor, ani opravovať príbehy, ktoré si o mne vytvorili. Nebolo potrebné, aby ma videli inak, pretože som teraz mal na výber. Nie o pomstu, nie o vykúpenie, ale o priestor o tom, kde sa objavím a kde už nemusím byť. Sila nezmenila, kým som bol, iba odstránila tých, ktorí ma potrebovali mať malým. Slnko už vyčistilo budovy, keď som si nalial prvú šálku kávy. Nič pozoruhodné sa nedialo, svetlo sa len jemne rozlievalo po kuchynskej linke. Žiadna naliehavosť, len tichý rytmus mesta, ktoré sa prebudilo. Brzdy autobusov povzdychovali, vtáky sa hádali o miesto nad hlavou a niekde na chodbe sa ozval ozvenou zatvorených dverí. Sadol som si za stôl, oboma rukami som objal šálku a uvedomil si niečo, čo som už dlho necítil, pokoj bez strachu. V mojej hlave sa nerozvíjalo žiadne kontrolné zoznamy, ani som neprehrával rozhovory, ktoré by som mohol mať. Bol to vzácny, nezamýšľaný tichý moment. Nešlo o víťazstvo, ktoré by si iní všimli, ale pre mňa to stačilo. Práve vtedy mi prišla správa. Ak si voľný dnes večer, večera je o 7:00, žiadne úvodné slová, žiadna emocionálna záťaž. Len otvorená veta. Pred rokmi by som si možno analyzoval formuláciu, hľadal, čo sa nepovedalo, pýtal sa, či je to olivová ratolesť alebo pasca. Tentoraz som ju prečítal raz a odložil telefón. Nie z hnevu, len s pocitom konečnosti. Z okna som si všimol malú skupinku pri zastávke autobusu. Ľudia v bundách a pokrčených košeliach sa pohybovali k svojim vlastným príbehom, ktoré nepotrebovali moje interpretácie. Chvíľu som ich sledoval a premýšľal o rolách, ktoré sme dostávali, dlho predtým, než sme pochopili, akú cenu za to platíme. Diplomat, ten, ktorý absorbuje, ten, kto sa stáva malým, aby sa nikto iný nemusel posunúť. Žil som podľa tohto scenára, ale už to nebolo moje. Správu som vymazal, nie preto, aby som niečo dokazoval, ale jednoducho preto, že som mohol. Ráno sa vyvíjalo ako vždy. Šiel som do práce s oknami potvorenými, aby som počul zvuk asfaltu pod kolesami, prúd vzduchu, ktorý neprinášal očakávania, žiadne vnútorné spory, žiadne úpravy seba samého. Deň patril sám sebe. Pri mojom stole blikalo inbox spokojne, úlohy boli zoradené v usporiadaných radoch. Nikto sa nepýtal, kde som bol, nikto nenaznačoval histórie, ktoré som nenabídl. Pýtali sa na časové osy, na výstupy, na jasnosť. To bol ten rozdiel, už som nebol meraný podľa šepotov, ale stretával som sa so súčasnosťou. Na obed mi prišla správa od brata, chcel som ti len povedať, že som nemal na mysli žiadnu neúctu, nebola to ospravedlnenie, len jemné zaklopanie, aby som zistil, ako to je. Dvere sa otvorili, tak ako vždy, no ja som ostal ticho. Nešlo o chlad, ale o naučenú schopnosť rozlišovať medzi opravou a opakovaním. Nie všetky dvere sú určené na to, aby sa zatvárali s rachotom, niektoré jednoducho nie sú stvorené, aby sa stále otáčali na tých istých pántoch.
Na obed som sa stretol s kolegom, tichým človekom, ktorý ma poznal len z časových osí a tímových četov. Hovorili sme o prietoku procesov a chybách v dizajne, pričom pred nami sa parili misky po. Naša konverzácia sa neponorila do metafor, ani sa netopila v skrytých významoch, táto jednoduchosť sa mi zdala intímnejšia než čokoľvek, čo som musel neskôr rozpliesť. Po obede som sa bez cieľa vybral do kníhkupectva. Následoval som svojimi prstami neznáme hbéty kníh, keď ma žena v blízkosti oslovila s otázkou o obálke jednej z nich. Odpovedal som úprimne, ona sa usmiala, povedala ďakujem a pokračovala ďalej. To bol všetko, čo sa stalo, a mne to stačilo. Večer som pomaly pripravoval pečenú zeleninu, bylinkovú ryžu a citrónovú vodu v ťažkom pohári. Vôňa cesnaku a rozmarínu sa šírila po byte ako niečo, čo sa vracia. Keď som nakrájal mrkvu, nôž jemne zaklopal o tanier, vydávajúc čistý perkusívny zvuk, ktorý patril len tej chvíli. Jedol som pri tom istom kuchynskom stole, kde som ráno prečítal správu, no teraz sa ticho zmenilo. Nebolo neprítomné, bolo to priestor, v ktorom som mohol naplno existovať. Žiadne notifikácie, žiadne otázky, nič, čo by ma nútilo ospravedlňovať si svoj pokoj. Nepil som z pohára, ale keby som tak urobil, bol by to prípitok na život, ktorý nepotrebuje poznámky pod čiarou. Neskôr som otvoril svoj laptop a začal načrtávať nový projekt, ktorý bol zakorenený v nuansách, v pokoji, v pravdách, ktoré nemuseli vrcholiť, aby boli skutočné. Nepísal som pre uznanie, ani som sa nič nesnažil znovu získať. Jednoducho som rozprával pravdu tak, ako stála, bez brnenia. Keď som zatvoril laptop, byt sa ponoril do tmy. Žiadne správy, žiadne sledovania, nikto netlačil na verziu mňa, s ktorou sa cítil pohodlnejšie. A to bola tiež jedna forma pokoja. Nemusel som sedieť pri stole, ktorý vždy vyžadoval, aby som bol polovičný. Nemusel som znovu získať miesto, do ktorého som nikdy nepatril. Vybral som si vlastné a v tichu, ktorého obklopovalo, som sa cítil naozaj doma. Ak ste sa niekedy museli zmenšiť, aby ste zostali v miestnosti, ak vás niekto požiadal, aby ste niesli ticho, aby sa ostatní cítili pohodlne, možno rozumiete. Povedzte mi, vrátili by ste sa k tomu stolu, alebo by ste si postavili svoj vlastný. A ak vás tento druh tichej sily oslovuje, zostaňte, je tu ešte viac, čo sa chystá.